kde horou tečie potok čistý a šatká tráve ako rásť, kde vietor hladí stromom listy, je tvoj diel zeme, tvoja vlasť. Kde chodil dedo v stopách predkov, siať zrno, tiché zvery pásť, kde chlieb tvoj vonia čerstvou striedkou, je tvoj diel zeme, tvoja vlasť. Kde zemra s tvojim hrobom skríči a vnúci prídu vence klásť, kde klas žotne na úbočí, je tvoj diel zeme, tvoja vlasť. Kde z piesne nikdy neubúda, kde kvetmi kvitne každá stráň, je tvoj diel zeme, tvoja hruda, tak si ju chráň, tak si ju chráň. Vážený pán starosta, poslanci obecného úradu, pán kaplán, milí hostia, diváci z ďaleka i blízka, srdečne vás vítame na kultúrnom podujatí folklórnej skupiny Lužňan. Ďakujeme ti, Zemička. Tento rok naša dedina oslávila 350. výročie jej založenia a jej patrí toto kultúrne podujatie. Jej a našim predkom. Veru, naši zakladajúci osadníci to nemali ľahké. Územie Lužňanskej doliny bolo v minulosti pokryté lesmi, ktoré príchodom najstarších obyvateľov sa postupne výrubom zmenšovali a menili na akú takú pôdu. Ťažkými úskaliami prechádzali naši starí otcovia, ťažká bola cesta ku chlebíku, obzvlášť na naše vysokohorské podmienky a málo úrodnú zem pestovali v Lužnej, najmä ovos, jačmeň, ľaň, kapustu a zemiaky po našom švapku. Aj kosenie, sušenie a zvážanie sena bolo veľmi obťažné. Aby jeden hospodár nerobil škodu na úrode druhému, seno sa znášalo na chrbte v batohoch, na prístupné miesto k ceste a tak potom na koníkovi vo voze domov. Kto nemal konia, ani peniaze na jeho zaplatenie, nosil seno až domov na chrbte v batohoch. Množstvo sena mnohým nepostačovalo z vlastnej pôdy, preto seno dorábali na holiach a vzdialených lúkach, a to kosením na prašivej, salatine, žliepkach, brankove, na lúkach v okolí korytnice a baby a tiež na lúke Magurka. Prenajímali si aj lúky od vlastníkov pôdy z Liptovskej osady. Napriek ťažkej práci, nedostatku obživy, sa vedeli ľudia tešiť a po každej robote sa zabavili. Pri akejkoľvek činnosti si spievali a piesňami si zľahčovali a spríjemňovali život. Mladé dievčatá z folklórnej skupiny Lužňan vám teraz priblížia, ako sa pri práci spievalo, zabávalo a samozrejme aj klebetilo. Prajeme vám príjemný kultúrny zážitok. Nás nechodí.
mi to všem zaspievame, aby nám im nezľalo. Dobre bravíš. Nechod až dík, nechod veci šiel. Včera veruže pozovej. Hej, aspoň do večera. Veruže pozovej, veruže pozovej. Hej, aspoň do večera.
aké dobrý je. Pozrite, aj ten dojdovník mi dá. Na Svetú Trojicu kúpim. Hej, hej, a kto vie ešte koľkým? No, tak, tak. Ja som počula, že keď sa demoru zdala. No veď, Zuzka, keď sa tebe páči, no veď už ťažko vyberať týchto lužňanských mladencov. No veru, to je tak. Lužňanskí mladenci, ako švapka drobná, ešte pozerajú, ktorá dievka hodná. Aby sme si zobrali.
len ľudí ste rozveseli, ale musíme sa aj zrichtovať na Tomáš. Ale strina, no poďte si ty si stáť do tej trn nožky, vám dáme okoštovať. A ja chcete posadať, počíte sa, ale ja to nožku. Poďte stará, ale tu si sadíte. Ukážte, či vám týdlo aj ruky, tak ako vám idú jazdí. No a pravda, že počíte sa do zúra, vynidú. Nebudujte pohádky. A podľa toho roztakvali, roztakvali. Kumotra, normálne na úceť. Asi budete ku mne chodiť, úceť šef pogonánsky. Chlebík je upečená rozprávka. V kôrke, jak v batôžku, nám rozvoniava celá. Keď zahryznieš, tá rozprávka ti v ústach rozpráva, že kdesi, kedysi, bolo len zrniek veľa. Čupeli zrnka v zemi, lial sa dážď a potom na ne slnko zažmúrkalo. Z každého zrnka vyďoval sa klas, na svet pozrel, čumel veselo. Ľudia, čo zrnka zasadili, sa zemi slnku poklonili. Vítajte, zlaté klásky, úroda bohatá. Vítaj nám, chlebík zo zlata. Aj napriek tomu, že sa obiliu v podmienkach našej dediny nedarilo, predsa sa len pestovalo, lebo ľudia potrebovali z niečoho žiť. Cesta za chlebom bola neľahká a trnistá.
Obilie sa po zasiatí, narastení a dosretí pokosilo a poukladalo na mieste do krížov. Keď obilie dobre vyschlo, priviezlo sa domov a doma na humne sa ručne vymlátilo cepami. Mlátilo sa podľa toho, koľko bolo ľudí do taktu. Po dvoje, traja, vo štvoro. Robota to bola ťažká, ale radosť bolo počúvať zvuky mlátenia takmer z každého humna. Neskôršie sa obilie mlátilo na ručných mláťačkách, ktoré dobre preverili silu mužov, ktorí museli ručne krútiť. Obyvatelia si pri tejto náročnej práci pomáhali. Pomáhali si najmä rodiny, lebo kedysi sa veľmi rodinovalo. Alebo sa pomáhalo v spoločných dvoroch, v susedstvách. Slama, ktorá po mlátení vznikla, sa zbierala. Nevyšlo nič na zmar, ani len stebielko. Všetko sa využilo. Slama sa pchala do strožliakov, dnešných madracov, na ktorých ľudia spali. Alebo ešte tá horšia sa využila pre zvieratá doma štále ako podstielka. Na konci mladby ženy tajne uvili provieslo, do ktorého šikovného gazdu omotali, čo znamenalo, že robota s obilím je šťastne skončená a gazda vedel, že treba dať oldomáš. Dožinky sa u nás veľkolepo neoslavovali, lebo u nás v dedine sa toho veru veľa neurodilo, ale i napriek tomu sa tešili aj z toho mála, čo dopestovali na našich poliach. Yeah.
dožali. Z vašich zlatých kláskov veniec sme uvili. Na jar sme zasiali, v žatve pozbierali, v láske a štedrosti vymlátili. By ste dlho žili a sa radovali a stokrát veselších dožiniek slávili. Žatva, milá žatva, vitaj s novým chlebom. Čo sme sa nažali,
pod tým holým nebom. Yeah.
Dobre. Predstavia liptovskí heligonkári pod vedením Mariana Krištofiaka, medzi ktorými hrá aj náš lužňan Kristián Chlebko od Kotličky. Po liptovských heligonkároch sa vám predstaví fujarista Ľubomír Lauko so svojím vnúčikom, ktorý sa venuje okrem hry na fujare aj vyrezávaniu z dreva. Po fujaristovi vám zahrajú naše heligonkárky z Liptovskej Lúžnej, a to Radka Švandová, Lenka Veselovská a Adriana Beloritová, ktoré sú súčasťou aj našej folklórnej skupiny, ktoré už určite poznáte. Následne po nich sa vám predstaví náš fujarista, lúžňan Rastislav Staš, ktorý na fujare nie len hrá, ale ich aj vyrába, tak ako jeho starý otec, Balen Staš Tisovec. Thank you.
Viac tých vnúkov a toto je tiež jeho opatere Lúžňan ďalší od kotličky. Stoi,
zemi šlak pastoj, za fuja, za dievčato. Aby som aj niečo o mne povedal. Ďakujem prvé Zdenke, že ma sem pozvala a že môžem si tu zahrať aj s mojimi vnúčikmi. Dúfam, že to bude pokračovať ďalej, že držím sa hesla Dedičstvo otcov zachovaj nám, Pane. Na fujaru sa učím hrať 11 rokov. Dúfam, že to je lepšie ako môj vnúčik, čo začína, ale čo rok, to je se mnou lepšie. Zahrávam ešte pesničku Pomalý ovečky a potom ešte Puzma Bača.
od nám piradiť, keď ma láska morí. Nedám si srdiečko mučí, mamičke hovorí. Nevráte, mamička, však aj by ste milovali tatička. Som trávičku kosil, stačí to, nestačí. Tri dni som otecka prosil, aby mi odpustil. Aby mi odpustil, čo som sa včera večer dopustil. Murárom od neho, čo ho urobali.
Tak, ako má všetko svoj začiatok, všetko má aj svoj koniec. Náš program sa schyluje ku koncu. Veríme, že sa vám páčilo popoludnie s folklórom. A čo dodať na záver? Len ešte pár pekných slov a pieseň, lebo pri pesničke smutku a žiaľu nikdy niet. Čo si ty bola, očina moja? Čo si ty bola? Kopce a ďahy s bukrétou chvoja, smreková smola. Čo si bola, dedina moja? Čo si len bola? Nahnuté domce pri hrboch hnoja, chudobná a hola. Čo si bola? Čo si bola, očina moja? Čo si len bola? Plesnivý chlebík pri sviečke zloja, žobrácká rola. Čo si bola, očina moja? Čo si bola? Čon v mori jedy nepokoja, bez kotvy a móla. Čo si bola, očina moja? Čo si bola? Robotná včela, vyhnaná z roja, ako mladík bez kola. Čo si bola, dedina moja? Čo si len bola? Prehraná bitka na konci boja, v tôni priestola. A čo si mala, očina moja? Drahokam hviezdy na tisíc piesní, ktoré ma vniesli do novej vesny. Thank you.
Ešte ak ja môžem, zamýšľa Mária. Mária, šťastlivý meninový deň zo srdca vám hlásam, keď ja vám môj vinšok sem prinášam. Starodávna krásna obyčaj panuje, keď jeden druhému meniny vinšuje.
I ja teraz srdce k nemu pozdvihujem a od Pána Boha pre vás toto vyprosujem. Šťastie, zdravie, život pekný, dlhý, na poli úrodu, dome zdar žiadania. A po tejto šťastnosti, aby sme sa dostali do nebeskej radosti, chválim Pán Ježiš Kristus. Všetko dobré. Amen.